Syn, ktorý sa musel zaujímať viac o svojich rodičov, než oni vôbec o neho, uverí, že jeho úlohou je udržiavať všetkých šťastných. Ale vo vnútri sa topí v pochybnostiach a pýta sa, že či vôbec niekto ocení jeho práve ja a nielen to, čo pre nich robí. Ako chlapec niesol bremeno matkinho stresu, prestal prejavovať smútok či strach, aby bol jej oporou a dnes sa stále cíti zodpovedný za jej rozhodnutia. Je presvedčený, že jeho hodnota spočíva len v práci alebo v tom, čo poskytne. Útek do práce je jeho spôsob, ako zvládať úzkosť. No tá vyčerpanosť, ten pocit viny, keď si chce oddychnúť, to všetko ho neustále prenasleduje. Nesie v sebe ľútosť za to, čo neurobil lepšie. Trestá sa nezdravými návykmi, alkoholom či únikom do čohokoľvek, čo na chvíľku tlmí bolesť. Nikdy ho nenaučili, že hranice sú zdravé. Verí, že jeho úlohou je niesť všetko bremeno rodiny sám. Stal sa tou verziou, ktorú by jeho otec ocenil, ale on netuší, kým vlastne je. A jedného dňa sa tento chlapec prebúdza s pocitom prázdnoty a pýta sa, koho život to vlastne žije. Ak je toto práve o tebe, chlape, tak musíš vedieť, že takto to nemusí pokračovať ďalej. Ten malý, zranený chlapec v tebe si zaslúži uzdravenie.